mnoho ľudí by mohlo tvrdiť, že táto Mazda je len ďalšie tuctové SUV. Mazda CX-5 má však toho ďaleko viac čo ponúknuť a tak títo ľudia by sa mohli nakoniec veľmi šeredne mýliť. Napríklad sú to výborné motory, skvelé odhlučnenie alebo prekvapujúco veľa miesta v interiéri. Auto, v ktorom aktuálne sedíme, teda Mazda CX-5, je prvé auto postavené programom alebo na technológii Skyactiv a prvá Mazda, ktorá je vyjadrená novým dizajnerským jazykom CODO, teda Soul of Motion, čo v preklade znamená duša pohybu. Termín Skyactiv ste už možno počuli, a tak nie je možno zle si povedať, čo presne znamená. Ide v podstate o marketingový názov automobilky Mazda a je to snaha tejto automobilky o prinesenie čo najširšieho spektra najnovších technológií priamo do sériovej výroby. Spomeniem napríklad čo najúčinnejšie, najúspornejšie, najekologickejšie motory, k ním samozrejme patrične spriahnuté prevodovky, alebo snaha o čo najľahšie automobily. A Mazde sa to už naozaj dlhodobo darí. Dôkazom je aj toto auto, ktoré je nie len o pár desiatok kilogramov ľahšie ako jeho konkurencia, ale dovolím si tvrdiť, že najmä čo sa to úspornosti týka, konkurenciu zatupáva do zeme. Po takmer týždňovom súžití s Mazdou CX-5 môžem naozaj úprimne povedať, že sa jedná o lídra triedy a o jeden z najlepších automobilov v tejto triede. Môže za to najmä veľmi podarený motor, ktorý je v tomto prípade turbodiesel o objeme 2,2 litra. Samozrejme, jedná sa o štvorválec, takže by sme očakávali jeho relatívne klasický dieselový nekultúrny prejav. V tomto prípade však konštruktori odvedli naozaj skvelú robotu, pretože sa ho podarilo veľmi dobre odlučniť, jednak zvukovo a jednak aj necítite vibrácie. Tento motor, respektíve toto auto, tak ako každé, ktoré na Top Speed SK testujeme, sme zobrali na záťažovú brzdu do firmy MM Racing. Tá nám v konečnom dôsledku ukázala výkon 180 konských síl a 400 Nm. A na auto tejto veľkosti si myslím, že sú to veľmi postačujúce údaje. Najmä, ak po týždni používania môžem povedať, že spotreba sa neprehúpla cez 7,5 litra na 100 km. Ďalšou zaujímavosťou tohto motora je o kompresný pomer, ktorý je v tomto prípade 14:1. To je veľmi netradičná hodnota jednak na dieselový agregát, ale aj na benzínový. Pravdu povediac, CX-5 prináša benzínový motor, ale aj dieselový. Obidva majú absolútne rovnaké kompresné pomery. Otázka samozrejme je, čo chceli týmto konštruktéri Mazdy povedať. Čím nižší kompresný pomer v dieselovom agregáte, tým je čistejší, tým má menšie namáhania, tým môže byť dokonca ľahší. Čiže naozaj samé plusy. Taktiež, čo veľmi oceníte od tohto agregátu, jeho kultivovaný prejav pri akejkoľvek rýchlosti, taktiež ochota zrýchlovať z akejkoľvek rýchlosti a samozrejme 6-stupňový automat, ktorý tu v tomto prípade je, je taktiež veľmi dobre spriahnutý a navrhnutý. Pre mňa osobne toto ideálna kombinácia SUV, štvorkolka, diesel, automat. Naozaj skvelé. Dôvodov, prečo si ľudia kupujú SUVčka, je niekoľko. Jeden z najdôležitejších je samozrejme ten vyšší posed a lepší prehľad. Mazda CX-5 samozrejme nie je v tomto prípade iná. Ponúka veľmi dobrý posed za volantom, všetky ovládače sú na dosah ruky. A čo sa týka jazdného komfortu, myslím si, že sa radí k tým komfortnejším v rámci triedy, aj keď samozrejme Range Rover to nie je. Priestor v interiéri je naozaj až nad očakávania veľký a veľkorysý. Veľmi sa mi páči napríklad riešenie zadného plata v kufri. Je to v podstate iba taká látka, ktorá sa dá veľmi ľahko a rýchlo stiahnuť. Samozrejme Mazda CX-5 to nie sú len samé plusy, ale aj niekoľko minusov, ktoré mi neskutočne vadia na tomto aute. Dlhodobý problém u automobilky Mazda a u ich minimálne európskych modelov je ovládanie klimatizácie. Nie tak ani ako samotné ovládanie, ktoré je v tomto prípade veľmi dobré a očividne bolo silno inšpirované u BMW 3 predchádzajúcej generácie, ale skôr mi vadia tie displeje, ktoré sa ani po rokoch Japonci nenaučili robiť. V tomto prípade sú ešte navyše schované za priehľadným plastom, takže si viete predstaviť za slnečného dňa, čo to asi robí. Zapínate si teplotu, fúkanie a musíte lúštiť, naozaj podrobne lúštiť, čo tam vlastne je, ako to fúka, aká je tam teplota a podobné veci. Škoda. Ďalšia vec, ktorá mi na tomto aute vadí, a úprimne musím povedať, že skutočne som sa snažil prísť na to, ako ju zrušiť alebo obmedziť, je toto otravné pípanie palubného počítača. Jednoducho je to tak otravný zvuk, že dokážete s ním zobudiť aj spiaceho lojazdca.
Aby sme dokázali, že toto auto nie je len taká mestská panička, tak sme ho trošku zobrali mimo spevnených ciest. Ako vidíte, máme tu krásne nasnežené, teda už šmiklavé, hrbolaté a veľmi ťažké cesty, nebude núdza. Skúsime si vybrať také niečo náročnejšie, do kopca napríklad, takto jemne zladovatele. A vidíme, že aj keď sa nejedná o full time 4x4, systém nemá problém preniesť výkon na zasneženú cestu, teda neostaneme niekde vysieť s prehrabávajúcimi kolesami. I keď predpokladám, ak by sme dvihli jedno koleso do vzduchu v nejakom náročnejšom teréne, tak štvorkolka bude bezmocne hrabať práve týmto kolesom. Ale bežné cesty naozaj mu nerobia žiaden problém, hlavne ak teda máte slušnejšie pneumatiky na oboch nápravách. Ak sa ale bavíme o športovej jazde na tomto aute, tak si samozrejme musíte nechať zájsť chute. Aj keď vám to, čo to dovolí, stále sa bavíme o relatívne vysokom posede, relatívne vysokom ťažisku, takže naozaj fyziku v tomto prípade určite neuklamete, ani sa nedokážete približiť k jej nejakým rozumným hraniciam. Ako môžete počuť, vo vyšších rýchlostiach je veľmi počuteľný aerodynamický hluk od spätných zrkadiel, čo napríklad si všimnete práve v tomto prípade, ak fúka bočný vietor, je to veľmi markantné, aj keď celkovo tá hladina aerodynamického hluku je veľmi nízka, až teda na tieto spätné zrkadlá. Mazda CX-5 začína na cenovej hladine zhruba 21 000 €. Tento model v tejto výbave stojí 32 000 €, a tento konkrétny kus s týmito hračkami na polube stojí 37 000 €. Preto ma veľmi zamrzelo, že kvalita niektorých detailov v interiéri je, povedal by som, veľmi otázna. Najmä ak toto auto stojí takmer 40 000 €, má nabehaných necelých 10 000 km a už tu začínam badať, že sa kožené čalunenie na sedadlách začína párať. Celkovo za to Mazda CX-5 nie je vôbec zlé auto, práve naopak, som úprimne presvedčený, že sa jedná o jedno z lídrov triedy. Pred potenciálnym kupujúcim by teda naozaj ostala otázka, čomu dať prednosť. Yetimu, RAV4, Sportage, Tiguanu, Q3? Ťažko povedať, a bolo by to naozaj ťažké rozhodovanie, pretože CX-5 je skutočne dobrá kára.